Hej? A rúženke to do očí pôjdeš povedať ty. Áno? Čo? No asi nie, že? Budem to nakoniec musieť urobiť ja a odseriem si to ja. Nie, žiadne také. My pekne zlikvidujeme ten bordel v našom meste. Jednoznačne. A my, ako naše oddelenie policajné, pôjdeme príkladom. Áno? Pôjdeme príkladom. Tak. To začneme všetci chodiť v nedeľu do kostola a každý deň si začneme meniť ponožky? Počkaj, ty si nemeníš každý deň ponožky? Ani jeden nepôjde do tohto hnusného odporného zariadenia. Teraz do ktorého? Do toho masážneho salónu alebo do bordelu? Čo ne, ty si úplný debil. To je furt to isté, nie? Aha. A prečo by sme to mali riešiť takto, z hurta? Tebe to hádam vadí, Hulka, nie? Čo ty si už v tom masážnom salóne bol? Nič. Dávam úlohu človeku, ktorému plne dôverujem a ním je Boborovský. Áno, Boborovský, pôjdeš do toho masážneho salónu a pôjdeš tam a zistíš všetky predpisy, či dodržiavajú, či majú toaletný papier a všetky tieto veci, rozumieš? A ty zistíš, či tie dievčatá majú nad 18 rokov. A či tie doklady majú naozaj v poriadku, jasne? Jasne, šéfko, jasne. Pán kapitán, a ako tam má ísť, keď máme zakázaný vstup? Šaľko, ty už nič nerozprávaj. Buď ticho. Šéfe, rozkaz vykonám. Šéfe, to ste tam fakt toho pravého poslali. Ten sa tam určite zabudne a zabuchne sa do nejakej ukrajinskej kurvy. Prosím? Do nejakej ukrajinskej kurvy. Ako sa bude volať akcia? Vymetač. Vymetač. Zdravím vás, páni Fízli.